Je tu ďalší diel série Turecký zjetín, som v kapitole Príslovky. Si zvyčajne viacej unavený ako ja. Sen, genelde, benden, kicsiktir. Doslova, ty si zvyčajne odo mňa. To som dal kicsiktir, to je malý. Toto je správne. Sen, genelde, benden, daha, jorgunsun. Ty si zvyčajne unavenejší ako ja, doslova ty si zvyčajne odo mňa unavenejší. A presne tento tvar, Jorgunsun, ty si unavený, si môžete vypočuť v krátkom videu. Jorgunsun. Sen benden daha iyisin. Ty si lepší ako ja. Ty si lepší odo mňa. Najkrajšia. En gizel. En namuršuje tretí stupeň stupňovania prídavných mien. Kardeşim senden küçük mü? Môj brat je od teba menší. Je môj brat mladší ako ty? Ty tu máme. Čo presne chce od teba? Senden? Nie je tam to presne. O senden tam olarak ne istior. Istior je jedine tuto. Ale prečo je tam olarak? Sa mi nejako tá veta nezdá od teba. Á, tam olarok je presne. Od teba presne, čo chce. Jasné. Tam olarok, nerede si? No znova ten tam olarok. Presne, kde si? Kde si presne? Advokát je hladnejší ako on. Advokát ondan daha aç. Doslova advokát je od neho hladnejší. Benden büyükmüşsünüz. Si, alebo ste, je tam koncovka misiniz. Ste väčší ako ja, ste starší ako ja. Si lepší ako ja. Sen benden daha iyisin. Ty odo mňa lepší si. Avukat ondan daha aç. Právnik je hladnejší od neho. Právnik je hladnejší ako on. Opäť ten právnik je hladnejší ako on. Avukat, to je právnik. Avukat. Od neho. Ondan. Viac. Daha. Hladnejší. Aç. Tam olarak neredesin? Presne. Tam. Olarak. Kde si? Neredesin. Kde si presne? Čo chce od teba presne? Čo presne od teba chce? On? O. Od teba? Senden. Presne? Tam. Olarak. Čo? Ne. Chce. Istior. O senden tam olarak ne istior? To isté. Čo presne od teba chce? On? O. Od teba? Senden. Čo presne? Tam. Olarak. Čo? Ne. Chce. Istior. Myslím, že to bolo presne tak, on to poradí. O senden tam olarak ne istior. Presne tak. Najhorúcejší, najteplejší čaj je môj čaj. En. En.
Sıcak. Sıcak. Çay. Çay. Moy çay. Benim çayım. En güzel baykuş doğu. Najkrajša. Güzel. Sova. Baykuş. Doğu. Nie som lepší ako on. Od neho. Onda. Lepší. I. Nie som. Değilim. Avukat ondan daha aç. Opäť hladný advokát. Avukat ondan daha aç. Advokát, právnik je hladnejší ako on. Slon je väčší ako ja. Fi. Slon odo mňa. Benden. Väčší. Daha büyük. Emel je môj najlepší študent. Emel. Môj je Benim. Najlepší je N-I-I. Orange. Uvidíme. Emel Benim. N-I. A tu by mala byť tá koncovka aj tu. Emel, možno to Benim by som mohol aj vyhodiť. Vyhodím to a sa vždy snažím mať čo najkrajšiu, nie naj, no najkrajšiu a hlavne najkračšiu vetu. Emel, N-I, Erenžim. Uvidíme. Perfektne.